vonku, keď je leto, mm-hmm. aby ste nesedeli vnútri, tak si pripravíte takúto hru. No ale keď peší, musíte a môže to byť hocičo. My sme si vybrali kamene, na ktoré nakreslíme. Románka kreslí lienky a robím včielky. A kúknete. Vidíte? No tak, takto sa to robí. Malujeme to takými farbami, ktoré sú akrylové, ale môžete použiť temperovú. Áno. Ale je dosť pravdepodobné, že temperová sa vám zmije, keď naprší na kamienky, takže dobre, keď si schováte. Ano, do nejakého vrecuška alebo niečo podobné. Môžete použiť aj kvety, čučoriedky, šeličo, aj ovocie. Môžete si tam nakresliť aj motýle, alebo Románka mala skvelý nápad, že nakresliť tam tváre. A robíme aj takéto lienky. Či lienky a či ovocie. Najskôr je dobre začať s tou farebnou, ano. Čiže s červenou, a ja som robila so žltou, a potom dokončíte s tou čiernou farbou. Takto sa to robí, pretože je to veľmi krásne. Môžete si takto spraviť čiernu. Kúkni, takto si môžete spraviť čiernu. Kúkni, takto, že? Pokiaľ je to černo, bielo, šedlo. Už máš dokončené? Ešte to trošku spravím. Nič to není vidno, kamienky. Pomôžem aj moje sestrne. Môžeš si to zobrať tam. Mm. Niektoré tie kamienky sú také hrbolaté, tak sa s tým treba pohrať, aby sme zafarbili všetky tie škáry, ktoré tam sú. Áno. Napríklad tieto, alebo tieto. A takéto čielky a lienky si môžete vyrobiť aj doma, aj vonku. A môžete si to vyrobiť aj u babky, aj u sesternicách, alebo doma. Kamienky nájdete naozaj asi všade. Áno, lebo kamienky. I keď kamienky. Pôjdete do prírody, alebo no, niekde na prechádzku. Kamienky. Alebo ju môžete mať aj na záhrade, že? No a môžete to mať aj tuto, v lese. Keď pôjdete do lesa, tak to môžete si nájsť nejaké. My sme si zobrali naše kamene zo záhrady. Vybrali sme si také, ktoré pekne stoja, aby sa nehýbali. No takéto. Tieto pekne stoja. Aj tieto niektoré, ale niektoré sa takto hýbu. Takto, že? No treba vybrať také najlepšie. No aby sa to ktoré nehýbali. Stoja. A čierna je taká, aby sme mohli spraviť na čielky, na lienky. Telefón už nepotrebujeme, lebo my sme sa to učili aj doma, aj u babky, aj na výtvarné. A teraz natáčame. Detičky milé, môžete to aj maminkám ukázať a všade. Aj babka. Tuto hru poznajú naozaj všetci, takže si ju môžu zahrať všetci v rodine. Áno, ale musíte to mať 4, musíte to mať 10, alebo 40, alebo 20, alebo 11, to je jedno. A takouto technikou, keď máte doma nejaký pekný kameň veľký, tak si môžete namalovať na neho čo len chcete a môžete si vyzdobiť aj skalky, no, aj alebo v záhradke to. Niečo. A takouto čiarku si spravíte, aby ste vedeli, pokiaľ to je. A koľko potrebujeme, aby mal každý hráč tých kamienkov, Románka? 5 a musíme nazbierať 10. Áno, aby každý hráč mal 5, čiže musíme dokopy spolu 10 kamienkov. A
to nevadí, keď ste dokončili, musíme počkať, aby to bolo, aby to vyschlo. Áno. A keď tak, keď to už zasne, tak môžete ešte doladiť nejaké detaily, ktoré sa vám nepáčia, že niečo, toto mi ešte vidieť nejakú žltú alebo čiernu, tak to zafarbím, aby to bolo naozaj tip-top. No a tiež to isté lienky. Ale lienky sa mi pomaly zasušujú a za chvíľku to sa mi celé zasušujú. A keď bude všetko suché, tak už len môžeme, čo? Začať hrať. No hru. Našu hru. A ešte pôjdeme dneska na angličtinu a na slovenčinu. Áno. A na spev. Lebo to my máme všetko. A sledujte náš kanál, kde budú ďalšie videá o všelijakých takýchto výtvarných aktivitách. Môžete si s nami urobiť a spolu zahrať. A môžete si vyrobiť aj lienky, aj z papieru niečo všeličo. My vám všetko prichystáme a podľa nášho postupu si to môžete doma urobiť sami. A teraz, ahojte! Ahojte!